kontrola musí byť, áno. Na základe čoho ste sa rozhodli, na základe akých kritérií vybrať tú stranu, ktorú ste práve volili? Tak sledujem politiku nejakú dobu. Tú stranu volím pravidelne a bol som rozhodnutý už, myslím, že dosť dlho pred voľbami. Čo očakávate od týchto volieb? No, menšiu korupciu a viac pre pracujúcich ľudí, pre deti, pre rodiny. Čo by sa podľa vás malo zmeniť po voľbách a naopak, čo zase nie? Viacej, menej sľubov a viacej toho, čo treba spraviť pre ľudí. Tak ja očakávam, že táto vláda bude už korektnejšia. Malo by sa zmeniť skoro všetko, hlavne zákony, aby neboli také manipulatívne, aby bola vyvodená trestná zodpovednosť za všetko, pretože poslanci a vláda iba sľubuje a skutky nie sú uskutočnené. Tak ako každý človek je za niečo zodpovedný, tak aj vláda musí spĺňať všetko, čo povedala. No, týchto volieb očakávam teda, že konečne sa ľudia dajú dohromady. Toto roztrieštené Slovensko bude tahať konečne za jeden koniec a všetci budeme spokojní. Volám sa Kristián Boďa a robím prieskum pre agentúru Median.sk, ktorá vypracúva volebné prieskumy. Môžete vidieť tu tento dotazník, pozostáva z dvoch strán. A voliči po odvolení vo volebných miestnostiach v jednotlivých volebných okrskoch môžu anonymne tento dotazník vypísať. Median.sk pracuje s týmito dátami a neskôr ich spracováva a vyhodnocuje priebežné výsledky volieb po uzavretí volebných miestností 29. februára 2020. Yeah.